Čauko. Ahoj. Je tu nieký Pelo? Oco? Udušená. Čo? No, potrebovali sme si dať trošku pauzu. Ja som chcela odísť z bytu, ale on si nedal povedať. Tak to je pekne na hovno. K Dušanovi za ním určite nepôjdem. A niečo sa stalo? Nechcem spať u matky. Strašne ma nasrala. Myslíš, že by som mohla dostať pivo? Nie. No, nealko. Nechcem sa nechať naháňať za to, že nalievam neplnoletý. Dobre, tak mi to aspoň nalej do pol litra s nápisom Ležiak. Nech mám placebo efekt. Kokos, ja to už nedávam. Otec je nezodpovedného Lado a matke šibe. A ja sa aj ani nečudujem pri tých chlapoch, ktorých si vyberá. Zle? Co? Vieš, ja sa snažím ich aspoň neobťažovať tou svojou prítomnosťou. A to isté by som žiadala aj od nich. No, v tom tu si pofotruj. Hej, to mi hovorí aj mama. Ale v niečom som aj po nej, no. Každý z nich má presne to, čo druhému chýba. Ľudia nie sú ideálni. Asi to treba tak brať. To hovoríš ty. Hej. Môžem prespať u oca? Nie, no... To ja o tom nemôžem rozhodnúť, aj keď tam teraz bývam sama. A hlavne si myslím, že keď budeš zdrhať, tak nič nevyriešiš. Ja nezdrhám. Iba chcem byť chvíľu sama, to je celé. OK, tak na jednu noc. Ale musíš so mnou počkať do zatváračky. Idem.